Luci? Ty si s Marekom? Nie, ale vyzerá to, že mám jeho mobil. Ako to? Tak to sama neviem. Našla som ho teraz v kočíku. A čo robil Markov mobil v tvojom kočíku? To je záhada aj pre mňa. Počula som vibrovanie, našla mobil, no a teraz s tebou volám. Jasné, jasné. A kedy si bola s Markom naposledy? Pár hodín dozadu. Tamara, si tam? Som len rozmýšľam, že čo to akože má znamenať toto. Tak asi Markovi vypadol. Oh. Aj keď pod podložku by sa sám nedoplazil. On bol pod podložkou? To je zaujímavé. No, poriadne hlboko. Myslíš si, že tam mohol nejak náhodou zapadnúť, alebo tak? Dosť o tom pochybujem. Však som mala problém vyloviť ho odtiaľ. No, Dori, ježiši. Čo je? Nič, rozdlžujú sa mi gate. Akože oni boli roztrhnuté, len teraz už dosť roztrhnuté, teda. Ty nemáš náhodou šitičko? Bohužiaľ, na prechádzku s Vlaďkou si zvyčajne takéto veci neberiem. Jasné. Jasné. Počúvaj. Luci, príď do školy za mnou na kávu. Potrebujem s tebou pokecať. Aha, dobre. Tak som kúsok. Hej, dobre, takto. A keby si náhodou stretla Mareka, tak ani muk. O jeho mobile nič nevieme, hej? OK, ako chceš. Až tam? On tam normálne musel ten mobil dopchať. No to je jednoznačné, ho? Keby mu len tak vypadol, tak by bol na prikryvke. Alebo dobre, tu by mohol byť zapadnutý, ale takto. No to je presne. No. To muselo byť normálne ako extra umiestnené. No, ale prečo by to robil? Dovolíš? No. Ja viem prečo. Krokomer. No. Aplikácia zapnutá. Takže pozrime sa na to, koľko akože dnes Mareček nachodil. Ja, no tak pozri sa na to, tak toto je určite nový rekord, toto. Tak keď to takto pôjde ďalej, ja mu snáď uvarím za odmenu segedín. Počkaj, chápem to správne? No, povedz mi, kde všade si dneska bola, Luci? Myslím, od momentu, jak si sa stretla s Marekom. Hej, tak to som bola na úrade práce, potom som bola na daňovom, najprv som bola v zdravotnej poisťovni, potom som bola na daňovom úrade, lebo Vlado potreboval nejaké papiere, potom v lekárni. A všade si bola s kočíkom? No, mám na výber. Tak je to potom jasné. To je geniálne. Takže ja som mu vlastne urobila všetky tie kroky? Jasné, urobila si pre ňoho. Perfektný job. Tak teraz ma dostal. Díky, ale mňa ne. Prepáč, tú kávu ti nemôžem urobiť. Musím ísť. Kam? Idem tvojho brata rozpučiť jak mokrú žabu. Nie, to nerob. Ty, ale toto sa mu neprepečie. Prepáč. Ale veď to som ani nepovedala. Ale keď sa on tak krásne pohral s tebou, tak by si sa teraz ty mohla pohrať s ním. Hm? Ty máš recht. Mm-hmm. Akože trošku by sa mohol zapotiť, konečne, keď sa mu to doteraz nepodarilo. Napriek tomu, že urobil asi 100 kilometrov. Počúvaj, takže kým Vlaďka spí, tak máme čas, pokojne mi môžeš urobiť tú kávičku a zatiaľ premyslíme detaily. Super. Ale nie, no tak sa pozri na tú kúbovú skrinku. Ja ho snad nikdy nenaučím na poriadok. Pretože to stále robíš za ňo. No, tak aha. A kde vlastne je? S Lindou tam niečo vyrábajú, o chvíľu príde. Nepočičikáš ju, ja sa fakt na to nemôžem pozerať. Ježiši Kriste, dobre, tak upratuj, keď musíš. Musím. Ahojte, babi. Ahoj. Čau. Ahoj. Ako sa má drobec? Čo? Spinka? Spinka. My zatiaľ čakáme na Kuba. No, veď nemusíte čakať. Keď chceš, Tami, zbehni po neho a ja trochu počičíkam. Vieš čo, volali sme Kuba, za chvíľku príde. Nemusíš. Alebo tak, keď chceš, tak už ma boli ruka aj tak. Počičíkaj, no. No. Čo aj toto nie je naše.
Marek, prosím ťa pekne, hoď to do stráda nálezov, buď taký dobrý. Jasné. Niečo mi padlo do oka? Au, čo? Mám tam niečo? Ukáž, čo? Ukáž. Marek? Ukáž. No? Marek, prosím ťa, pozri sa, je tam ja, nemám okuliare. Ukáž. A to musíš poriadne otvoriť. Nie, nie. Dobre. A? Nič tam nemáš. To je čisté. A... Jasné. Poď, poď do kúpeľky raz, že si to vymy. No, no. Vypláchni to čistou vodou. Marek, prosím ťa, ty prečo mi nedvíhaš mobil? Ti celý deň volám, som potrebovala niečo o teba vedieť. Som ho mala ticho. No. Ty nepoužívaš vibrovanie? No tak asi začnem. Používaš?